Viete, koľko je olympijských kruhov? 5. A v tomto videu budeme mať 5 špeciálnych hostí. Pýtate sa, prečo 5? Vždy je tu Vlado, vždy som tu ja a vždy je tu jeden host. Tentokrát tu budeme mať až 3 hostí. Ste zvedaví, kto to bude? Prezradím vám. Jedno ich spája. Olympiáda v Rio de Janeiro v Brazílii. V tejto chvíli prichádza čas, kedy by sa patrilo tieto 3 dievčatá predstaviť. Poďme teda na to. Toto dievča má doma brutálnu zbierku medailí. Má ich až 35 z Európy, z majstrovstiev sveta a zo svetových pohárov. Na olympiádu ide po 3. krát. Bola v Pekingu, bola v Londýne a teraz ide do Rio de Janeiro. Zatiaľ z olympiády nemá ani jednu medailu, ale povedala si, že to sa musí zmeniť. Dámy a páni, prvá hviezda nášho videa je Martina Kolová. Druhá krásavica, ktorá bude v našom videu, je Iveta Putalová. Nemá žiadnu medailu z majstrovstiev Európy, nemá žiadnu medailu z majstrovstiev sveta a na olympiádu do Rio de Janeiro ide prvýkrát. Ale môže sa pochváliť, že má 4. miesto z majstrovstiev Európy a 6. miesto z majstrovstiev sveta, čo je geniálne a povedala si, že jedna medaila z Rio de Janeiro by mohla byť aj na Slovensku. Iveta Putalová. Tretia symbolka v našom videu je Barbora Mokošová. Bola aj na majstrovstvách Európy, bola aj na majstrovstvách sveta, nebola však na olympiáde a jej najväčší úspech doposiaľ je 13. miesto na majstrovstvách Európy. Slušný výsledok na to, že je z týchto našich 3 hostí najmladšia, má len 19 rokov a už bude letieť do Rio de Janeiro. No nie je to úžasné? Toto sú 3 naše hviezdy, o chvíľku sa s nimi zoznamíte ešte viac. Vlado Šuchter, všetci ho dobre poznáte, cvičenierov.sk. Vyberáme cviky z knihy 101 balančných cvikov a dnes máme jednu špeciálnu novinku. Vlado, hovor. Nebudeme vyberať náhodne, ale každá z našich hostí si vybere svoj vlastný cvik a ten vám potom ukáže. Ideme sa teraz pozrieť, čo si dievčatá vybrali. Aké cviky? No, Barborka, ukáž nám, že aký cvik si vybrala. No, uvidíme, ako má Barborka rovnováhu. Cvik ťažký na rovnováhu. S bosou a s feedloptou. Sa na to teším. Ďalší cvik? Ivetka si vybrala cvik na overbole, že bude na ňom sedieť a udržovať rovnováhu. Tiež zaujímavý cvik. A Maťa? Maťa bude mať cvik s použitím závesného systému PRX a tyčky. Uvidíme, tiež zaujímavé. Poďme na to. Ten cvik číslo 2. Barborka sa snaží urobiť ten svoj cvik, čo si vybrala. Tak. A s jakou ľahkosťou to urobí? Tak, dobre, toto je základná kolová. A teraz vyhni hore kolena z tej lopty. Zadok hore a naspäť výstik. Zadok, výdych, nádych hore. Výdych hore, nádych. Tento cvik, čo si Ivetka vybrala, je perfektný na brucho, na šikmé brušné svalstvo, na svaly pánového dna a zároveň na udržanie rovnováhy. Keby ste náhodou chceli jazdiť v kajaku, jak Maťa Kolová, není problém. Ivetka, skús teda, daj si ruky na hrudník, zanes spolu. Zdvihni jednu nohu na zem. A teraz zároveň, keď krčíš nohu, vystieraj ruky. Keď vystieráš nohu, pokrč ruky. No, poď. 3. Dobre. Na počudovanie je to veľmi náročný cvik, ale myslím si, že by pomohol. A teraz nám Iveta ukáže, ako bude v Rio de Janeiro štartovať. Poďte sa na to pozrieť, ukáže nám tú štartovaciu pózu. A ja som zvedavý. A takto to bude vyzerať v Rio de Janeiro, keď sa Ivetka Putalová za Slovensko postaví na štart. Ivetka sa trošku šetrí a dievčatá sa rozhodne, že si tento cvik vyskúšajú tiež. Poďte. Jedna noha je hore, ruky sú pokrčené na hrudníku. A zároveň krčíš koleno, vystieraj ruky. Vystri nohu, pokrč ruky. Ale vystieraj to druhé koleno. Tak. A ešte jednu variantu tohto cviku. Ruky sú bedrové kloby, tam daj na zem. Jedna noha, vystri koleno. Jedna noha je hore, upaš. Spaš. Upaš. A na zem. Druhá noha hore, upaš. Spaš. Upaš. A voľno.
Pri tomto cviku je dôležité, aby šírka nôh, čím sú nohy širšie od seba, tým to je ťažšie. Čím bližšie, tým to je ľahšie. Tak sa sami môžete určiť obťažnosť. Poď, nohy daj na šírku ramien, dvihni zadok, zemi sa dotýkaš iba pätami a zdvihni hore nohu na 3 sekundy. 2, 1, voľný, druhú nohu. 3, 2, 1 a zase. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Tretíkrát. 3, 2, 1, uvoľný, hore. Martin cvik si vyskúšala aj Barborka. Pozrite sa. Barbie je športová gymnastka a povedala, že na záver nám ukáže niečo brutálne. Potom to skúsim aj ja. Toto nerobte. Na dnes je to všetko. Mali sme tu 3 krásne kočky. Na budúce máme pre vás pripravené video s 3 sympatickými chalanmi. Nechajte sa prekvapiť, kto to bude, ale uvidíme sa až v septembri. Cez leto si dáme trošičku pauzu, aby sme sa opálili tak ako Maťa. Dievčatá, my vám s Vladom chceme popriať len to najlepšie do Rio de Janeiro. Reprezentujte Slovensko čo najlepšie viete a nech každá prinesiete aspoň jednu medailu, keď nie žiadnu inú, aspoň tú zlatú. Držíme palce! Aj vás pozýva tréner Vladimír Šuchter do najsympatickejšieho fitka v meste Starfit www.starfit.sk.